Taká story za domom v Plaveckom štvrtku je, že sa mi po dlhom čase ozval kamarát z vysokej školy, že kúpili dom na vidieku. Boli sme sa tam spolu s Rišom pozrieť a zhodnotili sme, že má takú prazvláštnu atmosféru, nejaké genius loci, ktoré nám vlastne vyhovovalo. Idea bola to tam zachovať a samozrejme ten dom opraviť, tak aby mohol slúžiť ďalších x rokov a zároveň priniesť novú kvalitu a nový program, ktorý bude oveľa zmysluplnejší ako ten, ktorý bol, lebo ten nefungoval samozrejme. Najdôležitejšie pri návrhu pre nás bolo vlastne otočiť ten dom do záhrady. On bol orientovaný do ulice, všetky veľké okná a všetky podružné priestory boli orientované do záhrady. To znamená, že my sme celý program toho domu vlastne otáčali. Zároveň sme vytvorili akési intermezzo tým, že sme posunuli vlastne hranicu interiéru a exteriéru vložením hliníkovej fasády, zapustením do interiéru, čím sme vlastne zmenšili interiér. Vytvorili sme medzipriestor, ktorý plynule vlastne nadväzuje na záhradu. Táto architektúra je hlavne o intervenciách. Je to nová fasáda, je to nové schodisko, sú tu nejaké len základné akoby atribúty nové. A to sa miesi s tým starým, pôvodným, s tými starými svetlami, so starou omietkou, so starými povrchmi, rôznymi nánosmi, ktoré tam sú a ktoré vlastne dávajú úplne zmysel a dokopy je to z nášho pohľadu super. Myslím si, že sa podarilo ako keby celkom jednoduchými zásahmi spraviť dosť veľkú zmenu, čo sa týka fungovania v tom dome. Mne sa na tom dome veľmi páči to, že častokrát, keď tam ideme, tak je tam veľa ľudí na návšteve, majú veľa známych, je tam rodina a ten dom sa používa úplne úžasným spôsobom, úplne presne tak, ako sme my nad tým rozmýšľali, ako sme si to k ateliéri kreslili. Zároveň môžeme mať možno návod na to, ako nie nutne búrať a stavať nové, ale skôr používať to, čo je. Z dlhodobého hľadiska sa dá potom rozprávať o nejakej udržateľnej forme, ktorú pestujeme. This house is a big surprise. From the outside you say, well, that's quite a normal house. You get in, you see the different quality of spaces, you see a richness of different type of spaces with different light and the connection with the outside, which is very nice. Tento dom otvára akože mnoho otázok, či architektúra musí byť pekná, alebo ten dom musí byť pekný na to, aby akože sa v ňom dobre žilo. Páči sa mi, jak architekti akože pracovali s tým domom bez toho, aby ako keby nejak narušili tú jeho podstatu, ktorá možno nebola príliš dokonalá, ale rôznymi zásahmi a vzťahmi sa im podarilo vytvoriť akože mnohovrstevnatý domov.